Každý 13. novorodenec na Slovensku príde na svet predčasne. Komplikácie spôsobené predčasným pôrodom predstavujú celosvetovo najčastejšiu príčinu úmrtia detí v rannom veku. Dnešný 17. november je okrem iného aj Svetovým dňom predčasne narodených detí. Viac si o tejto téme povieme s Jarmilou Sestrienkovou, podpredsedníčkou občianskeho združenia Malíček. Dobré ráno, vitajte. Dobré ráno. Tak predčasne narodené deti sú malí bojovníci už od prvého dňa života. Čím si musia prejsť a prečo je dôležité o tom hovoriť? Takže predčasne narodené deti prichádzajú na svet oveľa skôr, ako sú na to pripravené. O predčasných pôrodoch hovoríme, keď sa jedná o pôrod, ktorý prichádza medzi 24. týždňom tehotenstva až k ukončeným 37. A v podstate tie ich orgány sú veľmi ešte nezrelé. A z toho dôvodu dieťatko, ktoré sa narodí predčasne, je okamžite ako keby odvážané na jednotku intenzívnej starostlivosti pre novorodencov a tam začína jeho boj o život. Aký je ten boj o ich život rodičov? Čím všetkým si musia tí rodičia prejsť? Približte nám to. Keď hovoríme ľuďom, čo vlastne znamená predčasný pôrod, prirovnávame to k takej havárii. Je to niečo neočakávané. Veľa ľudí ani nevie o tom, že teda niečo také môže nastať. A tí rodičia sú na to absolútne nepripravení. Dieťa, namiesto toho, aby prišlo domov s rodičmi po pár dňoch z nemocnice, ostáva v nemocnici. A v nemocnici ostáva väčšinou v inkubátore, to znamená, že v objatí takých hadičiek, prístrojov, rodičia tam prídu a cítia možno pach dezinfekcie, počujú alarmy, nerozumejú, čo sa vlastne deje. Takže ten začiatok je absolútne taký šokujúci pre nich a nevedia, ako sa k tomu postaviť. To dieťa, vlastne čaká sa na to, že kým to dieťa bude nejakým spôsobom stabilizované, aby rodičia sa ho mohli dotknúť, aby rodičia ho mohli klokankovať, teda sa tak pritúliť s tým dieťaťom, aby mali ten prvý dotyk čím skôr. A takisto, aby sa mohli zapojiť do starostlivosti čím skôr, keďže opäť nie je to úplne bežná situácia. V akom stave sa rodia predčasne narodené deti a s akými komplikáciami potom bojujú v inkubátore? No mnohé sa rodia aj s veľmi nízkou porodnou hmotnosťou. Sú deti, ktoré sú extrémne nezrelé a tá hmotnosť je menej ako 1000 gramov, čo pre niekoho je až nepredstaviteľné, keď má dieťa, ktoré má vyše 3000 gramov, keď sa narodí. A tieto deti, keďže prichádzajú na svet skôr, ako sa plánovalo, ako ten ich vývoj bol dokončený, tak tá celá nezrelá sústava spôsobuje množstvo komplikácií. Takže či je to problém s dýchaním, preto veľa detí musí mať podporné dýchanie. Je to problém s tráviacou sústavou, to znamená, že niektoré deti nedokážu hneď prijímať to materské mlieko. Je to problém so srdcom, vývoj mozgu nie je ešte ukončený, takže sú tam rôzne komplikácie na rôznych úrovniach. Zanecháva predčasný pôrod stopy aj do budúcnosti? Objavujú sa potom neskôr nejaké vývinové, rečové alebo nejaké iné zdravotné ťažkosti u týchto predčasne narodených detí? Práve štúdie VHO hovoria o tom, že deti, ktoré sú predčasne narodené, majú niekoľkonásobne vyššie riziko takých dlhodobých zdravotných komplikácií. Už vidia to rodičia priamo v nemocnici, keď nakoniec ich prepúšťajú domov s dieťatkom. Dostanú taký dlhý zoznam ambulancií, ktoré je ešte potrebné následne navštevovať. Takže či je to nejaká očná ambulancia, neuro, kardio a tak ďalej. Takže to je pre nich taká cesta dlhá ešte následne, keď niekedy mesiacov, ale niekedy aj roky navštevujú tieto ambulancie. Ale je to práve kvôli tomu, aby sa tie možno, že komplikácie podchytili čím skôr, lebo vieme, že čím skôr sa veci podchytia, tak rýchlejšie sa dá riešiť a tým je väčšia šanca na zdravý vývoj daného dieťatka. A na tejto dlhej a náročnej ceste pomáhate mnohým rodinám práve vy v občianskom združení Malíček. Tak nám približte tú vašu prácu, ako konkrétne pomáhate. My rozdeľujeme tú našu prácu v takých troch hlavných pilieroch. Samozrejme, ten úplne taký prvý pilier je podpora rodičom. Podpora rodičom je to hlavne také laické poradenstvo, takže rodič, ktorý si už zažil danú situáciu, pomáha alebo sprevádza ďalšieho rodiča, ktorý práve danou situáciou prechádza. Že vlastne ako keby hovorí o tom, že tie veci, ktoré prežíva rodič, sú úplne prirodzené. Ten strach, takže toto úplne bežne prechádza. A potom ešte máme psychologickú podporu online. Tá je bezplatná, to znamená, že rodičia z celého Slovenska sa na nás môžu nakontaktovať a my máme následne pani psychologičky, ktoré pomáhajú rodičom. A popri tom ešte máme aj napríklad brožúrky, časopisy, ktoré dávame zadarmo do nemocníc, ho poskytujeme pre rodičov, práve aby sprevádzal pri prvých dňoch. A rôzne ďalšie formy v podpore rodičom.
Taký druhý pilier, to je podpora priamo v nemocniciach, kde sa snažíme zabezpečiť, aby boli k dispozícii aj veci, ktoré možno nie sú úplne bežné. A to sú napríklad také klokankovacie kreslá, sú to profesionálne odsávačky materského mlieka alebo tieniace prikryvky na inkubátor. A to vlastne tým deťom v nemocniciach dosť výrazne pomáha, ale samozrejme tým rodičom. A tretím pilierom je taká osveta a vzdelávanie. A my takisto pomáhame aj zdravotníkom pri organizáciách a financovaní rôznych kurzov, či už sú to odborné kurzy, ale napríklad teraz nám bežia aj komunikačné kurzy pre zdravotníkov. Je podpora rodín s takýmito deťmi na Slovensku dostatočná? Možno ako to vyzerá v tých nemocniciach? No, v nemocniciach vieme, že často bojujeme s priestorom, takže nie všade môže byť rodič spolu s dieťaťom od narodenia toho dieťaťa predčasne až po prepustenie, keďže veľakrát hovoríme o niekoľkých týždňoch až mesiacoch k prepusteniu. A takže to je priestorový problém. Takisto aj tie materiálne veci, ako som spomínala, že my niektoré veci vidíme, že sú viacej potrebné možno práve kvôli tomu, aby sa tam rodičia cítili pohodlnejšie. Napríklad už len také pevné klokankovacie kreslo, kde si rodič môže sadnúť bez obavy na to, že sa s tým dieťaťom že by spadol alebo že by teda došlo k nejakému problému. Takže vlastne toto je pre nás veľmi dôležité. A takisto, čo už vidíme, že čo sa ako keby vylepšuje v nemocniciach, čo sme veľmi radi, je to, že rodič už nie je vnímaný ako návšteva na oddelení. Ani to nemá takto byť, pretože vieme aj podľa štúdií, že rodič je nevyhnutnou súčasťou starostlivosti o dieťa a mal by tam byť od toho prvého okamihu, mal by tam tráviť čo najviac času. Viaceré dominanty na Slovensku sa už minulý týždeň rozsvietili purpurovou farbou. Prečo práve táto farba? Tak táto farba reprezentuje práve predčasne narodené deti na celom svete. Je to taká farba aj krehkosti, ale aj sily zároveň. A je to veľmi krásne porovnanie vlastne s týmito predčasniatkami, že sú veľmi krehké, ale pritom sú silné, sú obrovskí bojovníci a dokážu prežiť aj veľmi veľa náročných chvíľ na začiatku svojho života. A práve dneska, 17. november, ako ste spomínali, je Svetovým dňom predčasne narodených detí, keď sa purpurovou farbou rozžiaria dominanty nielen na Slovensku, ale na celom svete. Takže je to taký celosvetový pamätný deň. Ak by náhodou chceli diváci pomôcť, či už občianskemu združeniu Malíček alebo nemocniciam, ako môžu? Aká je tá pomoc? Tak v nemocnici je najlepšie sa spýtať, pretože každá nemocnica má iné možno trošku potreby, čo práve na tom oddelení im chýba. A ak chcú pomôcť občianskemu združeniu Malíček, tomu sa veľmi potešíme, keďže naša celá pomoc smeruje práve predčasniatkam do rôznych nemocníc, alebo teda do nemocníc, s ktorými spolupracujeme na Slovensku. A je to možnosť cez napríklad verejnú zbierku, Dýchať nie je maličkosť, alebo potom je to možnosť stať sa aj našim dobrovoľníkom, tomu sa tiež veľmi potešíme. Máme veľmi veľa dobrovoľníčok a dobrovoľníkov, ktorí nám rôznou formou pomáhajú svojim časom a je to veľmi vzácne pre nás, že sa to deje. Hovorí Jarmila Sestrienková, podpredsedníčka občianskeho združenia Malíček. Ďakujeme veľmi pekne za rozhovor, za váš čas a želám vám príjemný deň. Ďakujem vám pekne.